Pred Ježišom Kristom bude stať úplne každý. Nezáleží na tom, či je človek bohatý alebo chudobný, či je zdravý alebo chorý. Pred Bohom sme si všetci rovní. Choroba a smrť, spravodlivosť, ktorá nikoho neminie. Choroba a smrť si nevyberajú ľudí podľa toho, či má niekto viac alebo menej. Dokonca ani za všetky peniaze tohto sveta si nedokáže človek kúpiť zdravie a už vôbec nie večný život. Ak je niekto bohatý, ale v rodine má vážne chorého príbuzného, či už dieťa alebo partnera, tak peniaze strácajú svoju hodnotu, lebo ani tá najlepšia opatera lekárov, ktorí sú platení za svoju prácu, nedokáže uzdraviť celého človeka a už vôbec nedokážu predĺžiť život vášho príbuzného. Naša dôvera má byť upriamená výlučne na Boha, na Ježiša Krista ukrižovaného. Amen.